Takže čau, tu je Billy Hollywood, určite ma pozná z koncertu Mike'a Spirita. Som jeho dvorný DJ spolu s Grimasom a som taktiež jeho producent hudobný. Môžeš ma vidieť na rôznych parties hrať ako DJ a stále ma môžeš vidieť na koncertoch s Mike'om. Takže určite príde pozrieť. Ďalej, tento rok určite môj producentský album. Budeš tam počuť veľa spevákov zo Slovenska a z Čiech, takisto rapperov zo Slovenska a z Čiech, takže sa teš, pretože budú tam veľké bomby. Ďalej čaká ťa v najbližšom čase môj nový single s Indym, čo bude vlastne remix z jeho albumu KMBL. Takže to je to, čo príde teraz najbližšie a taktiež očakávaj klipy na niektoré tracky z Mike'ovho albumu. Takže sa tiež užívaj života a usmievaj sa.